Čaute všetci, sledujte Park sobotu, budeme mať zaujímavých hostí. Prvým z nich je Dominika Mirková, spevačka. Prídu aj Jakub Halgoš a Denis Seliak, ktorí sú profesionálni freerunneri. A samozrejme aj Michal Bajčík, ktorý je graffiti umelec, takže sledujte nás na jednotke. Čaute. Čaute. Jednoduchá veta rozvitá. Park. V sobotu predpoludním na jednotke.